za tých 8 týždňov? Aký máte na to pohľad? Čo vám to dalo? Čo bolo to, čo si odnášate? Vieš čo, mňa to veľmi ukludnilo a zároveň ma to tak motivovalo. Určite sa lepšie koncentrujem a keď proste mám nejakú myšlienku, tak si buď ju urobím, alebo si to zapíšem. Čiže nemám tých myšlienok tak veľa v hlave, to určite, to za tie 4 týždne. A určite som menej roztržitá. Takže to všetko. U mňa veľmi pomohla taká debordelizácia hlavy. To znamená začať si trošku delegovať tie myšlienky na papier a tak ďalej. A na základe toho potom aj celkové skľudnenie mysle a sprítomnenie. Čo malo taký veľmi blahodárny dôsledok, že lebo som si to práve pred dnešnou hodinou tak premietal, že vlastne, ako sa žil život, dajme tomu, pred Neverovým fitkom a teraz. A aj keď sa niektoré veci keby dramaticky nezmenili, ale tá kvalita prežívania je tam potom iná vďaka tej prítomnosti. Že to trošku intenzívnejšie dokážem to spracovávať. Niečo to dalo, určite napríklad aj také potvrdenie, že vlastne mnohé veci som ja už aj robila, ale možno napríklad ten to-do list a podobne, ten som si povedzme zdokonalila v tom, že však veď prečo si to robíš iba na prácu, môžeš si to robiť aj na potom to tie súkromné veci, obchod, deti a podobne, takže akurát som teda rozšírila tie úlohy denné. Potom hovorím, tie cvičenia, je fajn teda vedieť, hej, že vlastne niečo takéto vôbec existuje. Opäť som si napríklad uvedomila, že niektoré som ako keby tak nevedome aj robila a vlastne, lebo som podvedome cítila, že ma to povedzme skľudňuje. Teraz som ich tam vlastne našla, hej, ako napríklad to šúchanie, trenie tých stehien. Zároveň si hovorím, že nemusím na seba vyvíjať tlaky, hej, keď niečo proste nerobím, hej, 100%. Narážam povedzme napríklad na to, že ja sa priznám, ja som si ešte nestihla úplne pozrieť všetky tie videá. Ja som si pozrela také, čo ma najviac teda lákali, lebo u mňa je to určite skôr to skľudnenie, ako teda tá energia. Ja vás vrele odporúčam a teda rovnako ďakujem všetkým. Akože pre mňa to bola zábava a som napríklad aj hrdá na seba, že som nevynechala ani jeden útorok. To som si dala tiež taký záväzok, takže v podstate... Sme aj my. Na všetkých. Áno, takže ďakujem všetkým ešte raz. Môžem doplniť aj ja na Zuzku nadviažem, keď už ma aj spomenula. Mne sa to veľmi spája s tým, že ja si napríklad aj u klientov, ale aj u deciek všímam, že keď to neviem urobiť cez hlavu, tak viem to urobiť cez telo. Že my to častokrát vnímame, že hlava a telo sú odpojené, no nie je to tak. Keď je jednému zle, je zle aj druhému, vždy sa to tak prejaví. Ja napríklad tiež robím s klientmi tak, že keď je v tej hlave zle, tak ideme na to cez telo a hľadám vždy tie nové cesty. Čiže ďakujem aj tu a presne, ako aj Zuzka povedala a aj Katka Martin, že to nie je na jedno použitie. Hej? Že preto ten prístup mi príde fajn, že je na rok, lebo ja si to potrebujem odskúšať, zautomatizovať, používať to, čo práve potrebujem, vrátiť sa k tomu. Ja si dokonca robím poznámky z tých techník, hej, že použij takto, pozri hore niečo, hej, lebo to potrebujem mať, aby som sa vedela vrátiť a si to potom trénovať. A páči sa mi to, že vždy jednu nejakú techniku, zabehnúť si ju, použiť ju na niečo, možno ju pozdieľať, niekomu s tým pomôcť a potom ísť ďalej, hej, lebo vždy príde niečo nové, nová výzva. Čiže mne sa to pekne spája, že hlava, telo a funguje to spolu, takže za mňa úplne super, dievčatá. Ďakujem.